Pozrite sa na to. Pozrite sa dobre. Toto je výsledok vašej nevedomosti. Malá, žltá, zhnitá cuketka. Leží v prachu. A je to vaša chyba. Nechyba rastliny. Nechyba počasia. Vaša. Každý rok rovnaký problém. Plno kvetov, plno nádejí. A potom toto. Hniloba a sklamanie. Počúvate moderné rady. Kupujete drahé hnojivá. Striekate chémiu na listy. Veríte, že rastline niečo chýba? Bor, vápnik, draslík? Stop! Prestaňte s tým. Všetko, čo robíte, je zbytočné. Ešte horšie, škodí to. Vyhadzujete peniaze. A ničíte pôdu. Pravda je oveľa jednoduchšia. A oveľa krutejšia. Vašim cuketám nechýba žiadna živina. Chýba im niečo základné. Život sám. Problém nie je v pôde. Problém je vo vzduchu. Alebo skôr v tom, čo vo vzduchu chýba. Včely, čmeliaky, opeľovači. Rastlina je inteligentný organizmus. Nie je to stroj. Ak samičí kvet nie je opelený, rastlina vie, že plod nevznikne. Že je to len záťaž. Preto ho odpojí. Preruší prísun živín. A malá cuketka jednoducho zhnie a odpadne. Je to obranný mechanizmus. Šetrenie energie na plody, ktoré majú šancu. Možno je zlé počasie. Dážď. Chlad. Včely nelietajú. Možno máte záhradu v meste. Alebo ste postriekali kvety jedom v domnení, že ich chránite. Výsledok je rovnaký. Neopelený kvet. Mŕtvý plod. Musíte vziať veci do vlastných rúk. Doslova. Musíte sa stať včelou. To je to staré, jednoduché tajomstvo. Ručné opeľovanie. Nepotrebujete nič zložité. Stačí malý, jemný štetec. Alebo aj vatová tyčinka. Niektorí starí farmári používajú len odtrhnutý samčí kvet. Najprv musíte pochopiť rozdiel. Toto je samčí kvet. Rastie na dlhej, tenkej stonke. Nemá pod sebou žiadny malý plod. Vo vnútri má len jeden tyčinkovitý piestík, plný žltého pelu, to je zlato vašej záhrady. A toto je samičí kvet. Vidíte ten rozdiel? Hneď pod kvetom je malá miniatúrna cuketka, to je zárodok plodu. Čaká na opelenie. Vnútri má samičí kvet bliznu. Je lepkavá, pripravená zachytiť pel. Teraz k práci. Najlepší čas je ráno. Hneď ako sa kvety otvoria, sú čerstvé, plné života. Vezmite štetec. Jemne. Opatrne naberte pel zo samčieho kvetu. Nebojte sa, naberte ho poriadne. Štetec musí byť žltý od pelu. Teraz nájdete otvorený samičí kvet. Ten s malou cuketkou pod sebou. A teraz to najdôležitejšie. Preneste pel na bliznu v strede samičieho kvetu. Otrite štetec o jej lepkavý povrch. Dôkladne, zo všetkých strán. To je všetko. Práca je hotová. Trvalo to 10 sekúnd. A práve ste zachránili jednu cuketu. Opakujte to pre každý otvorený samičí kvet. Alternatívna metóda. Pre tých, čo nemajú štetec, odtrhnite samčí kvet. Opatrne odstráňte okvetné lístky. Aby ste odhalili piestik s pelom, teraz máte v ruke pelový aplikátor. A teraz urobte to isté. Priamo piestikom sa dotknite blizny v samičom kvete. Preneste pel. Je to ešte priamejšie, ešte istejšie. Takto to robili naši dedovia. A ich dedovia nemali internet, nemali chémiu. Mali len svoje ruky a rozumeli prírode. Rozumeli, že niekedy treba prírode pomôcť. Nie ju znásilňovať hnojivami, ale jemne ju postrčiť správnym smerom. Čo sa stane teraz? V priebehu 1-2 dní uvidíte zmenu. Kvet odpadne, ale malá cuketka pod ním nezožltne, zostane zelená. A začne rásť. Rýchlo. Každý deň bude viditeľne väčšia. To je znamenie, že ste uspeli. Oplodnenie prebehlo úspešne. Zabudnite na hnilobu. Zabudnite na sklamanie. Týmto jednoduchým úkonom si zabezpečíte úrodu. Každý samičí kvet, ktorý opelíte, sa stane plodom. Už žiadne žlté mŕtvolky pod rastlinou. Len silné zelené plody, ktoré čakajú na zber. Toto je cesta. Cesta spolupráce s prírodou, nie boja proti nej. Je to stará múdrosť, na ktorú sme v dobe chémie a pohodlnosti zabudli. Takže teraz choďte. Choďte do svojej záhrady. Nájdite samčí kvet, samičí kvet a malý štetec. A staňte sa včelou. Vaša úroda závisí od toho. Od vašej ochoty urobiť tento malý, jednoduchý krok. O týždeň nebudete zbierať zhnité plody zo zeme. Budete krájať prvú tohtoročnú cuketu. A bude chutiť inak. Bude chutiť ako víťazstvo, ako odmena za prácu a rešpekt. Toto sú znalosti, ktoré sa dedia. Nečítajú na internete. Sú overené generáciami. Fungujú. Ak chcete viac takýchto priamých, nekompromisných rád, ktoré vám naozaj zachránia úrodu, sledujte tento kanál. Zabudnite na teórie. Tu dostanete len prax a výsledky. Prihláste sa na odber a prestaňte robiť chyby.